Ak budete mať budúci rok lalie, to už je jedno, či sú malé alebo kráľovské, a vytvorí sa vám toto. Takéto maličké to býva. Tak to nechajte. Toto sú semenáčiky. Ja už som si pár lalí takto spravila. Keď otvoríte, pozrite, vnútri sú nové lalie, nové semienka, ktoré už sú dozreté. A keď zasadíte, nie teraz, ale na jari, zasadíte na slnečné stanovisko do kvetináča, uvidíte, že začnú také malé cibiky, ako keď začne malá šarlotka alebo obyčajná žltá cibulka klíčiť, tak takto sa vám spravia nové lalie. A už keď budú mať cibulky, že budete vidieť, že budú mať cibulky, hoď také ako snežienky, treba ich popresádzať, zvlášť po jednom do kvetináča a už potom zase do zemi. Uvidíte, aké budete mať krásne lalie. A vôbec nemusíte kupovať drahé cibule, lebo už nevedia, čo by za to pýtali. A ďalšia rada, pokiaľ budete mať laliu a odkvitne vám, tak ju hneď treba strihať. Celú stonku pri zemi nechajte takto 10 cm, zostrihnite, keď odkvitne. Lebo tieto stonky zbytočne, keď už nekvitnú, ťahajú všetky živiny z cibulky. A potom sú z roka na rok menšie. Ja to robím vždycky tak. Ale keď vidím, že je takéto niečo, že sa tvorí semenáčik, tak ako som ukazovala teraz, pozrite sa. Vidíte, toto je malé semienko novej lalie. Vidíte? Pozrite. Maličké, drobučké. Nikdy by ste nepovedali, že z takéhoto semienka sa tvoria cibulky nové. Ale verte mi, že ja si to tak robím. Nemusíte platiť, Ježiš, aké mám tie nechty, sama hlina, aha. A tento krpec, pozrite sa, čo tu robí. Ideš odtiaľ do prdeli, Bob, ideš odtiaľ, št. No, a ja môžem potom niečo mať. Všetko mi ušlápú. Aj Bože, ideš odtiaľ, ty krpec malý. Ale vrátim sa k tým laliam. Pokiaľ máte lalie, odkvitnú, že sa netvoria semenáčiky, zostrihnite. Budete mať budúci rok oveľa krajšie rastlinky, kvietky a budú obrovské. Pokiaľ máte semenáčik, nechajte to dozrieť. Semenáčiky potom, keď budú takéto, že už budú pukať samé. Počkajte, pozriem aj tu sú, pozrite. Vidíte, koľko ich je? Počkajte, takto to spravím, pozrite. Nechajte, dajte doschnúť, vyberte do nejakej, hoď od jogurtu do kelímku, alebo do nejakej malej misočky. Na jari posadzte. Uvidíte, dáte mi za pravdu, že som mala pravdu. A takto si môžete každý rok robiť nové rastlinky, lalí. Či už sú to kráľovské, či už sú to tie všelijaké nízkokmenné. Takto to robím ja.